Pri spôsobe čerpania dôchodku z druhého piliera a pri nastavení pravidiel štát nastavil pomerne jednoduchú logiku. Pokiaľ doživotne priznané dôchodky z prvého piliera alebo z iných zdrojov, napríklad z cudziny pri danom sporiteľovi, prekročia určitú hranicu, tak sporiteľ má voľnosť nakladania so svojimi dôchodkovými úsporami. Táto hranica sa nazýva referenčná suma. Referenčnú sumu určuje sociálna poisťovňa raz ročne a je vždy platná na ďalší kalendárny rok. Ak je teda suma priznaných dôchodkov vyššia ako je tá referenčná suma, sporiteľ si môže zakúpiť doživotný dôchodok alebo si môže vybrať úspory z dôchodkovej správcovskej spoločnosti programovým výberom, a to či už dlhodobým alebo jednorázovo.